chalani sú strašne unavení, my sme trénovali veľa, je to na hranici zranenia, čiže strašne tam balansujeme na tej hrane, ale myslím si, že inak sa to nedá, keď sa chceme v niečom zlepšiť, a nedá sa tam teraz zajtra dať, že dám základnú zostavu, ktorá tam bude 90 minút a budeme mať lepší výsledok. Proste tí chalani už majú za sebou 15-16 dní skoro stále dvojfázovo a potrebujeme ich trošku aj chrániť, takže pokiaľ sa bude dať, pôjdu po polčase, možno niektorí 60 minút, uvidíme, jak nám to dovolí zdravotný stav, či budeme vôbec mať tých 20 hráčov, aby sme to dokázali prestriedať. Keď nie, tak určite dostanú všetci šancu a budeme sa snažiť čo najviac tých hráčov tam potom počas zápasu dať. Buky trénoval individuálne so Samom Štefánikom, predtým aj Tvárdzik, toho už som videl, že sa zapojil, takže ako to vyzerá s nimi, sú to len také úľavy alebo niečo horšie? Sú to svalové zranenia, je to spôsobené pravdepodobne tou záťažou. U Tvárdzika je to, si myslím, že v pohode, tam len rozhodneme sa ešte, či pôjde do zápasu, aby niečo sa mu nezhoršilo, ale tam je to OK. U Buka tuto vyzerá, že do zápasu nepôjde a ešte potrebuje nejaký čas na doliečenie. A Samo Štefánik, ten tiež mal problém svalový, ale tam to už vyzerá celkom fajn a už aj behal docela v intenzite, pracoval aj s loptou, takže možno po návrate zo sústredenia hneď sa pridá automaticky k mužstvu.